dobre, takže je 15.8. niečo pred 8 hodinou ráno a ideme si vypočuť rozsudok súdu od pani Fraňovej, že ako rozhodla, i keď sa očakáva, že to bude rozhodnutie v prospech Slov Aktuál, čo je očividné, ale tak uvidíme. Možno nás prekvapí, možno si to len myslíme a celý čas to na nás len hrala. Áno, áno, no však uvidíme. Hej, tak ideme to celé zdokumentovať a uvidíme, že čo sa tam bude diať. Takže takto ešte prejde kontrolou Peťová rady. Žalobca a ideme hore. Dobre, takže môžeme ísť na tretie. Hore. Takže toto ešte. Takže tu je písané. Spisová značka Peter Várady, Slov Aktuál. Neplatnosť skončenia pracovného pomeru a čas 8.00. Andrea Fraňová, sudkyňa. Dobre. A vtedy 305, keď to bola aj minule, či vtedy? Neviem, či prvýkrát sme tu neboli. Dobre, zvuk ale bude nahrávaný. Vypočujte si rozsudok od stranskej. Čiže že výpoveď zhodne 24.1.2018 zo strany žalovaného žalobcu je neplatná. Súd určuje, že pracovný pomer medzi stranami sporu založený pracovnou zmluvou zo dňa 6.6.2017 skončí dňa 15.8.2019. Žalobcovi priznáva proti žalovanému narovnaná na doktor konania v rozsahu 100%, do ktorej výške bude rozhodnúť do samostatným uznesením súdnym úradníkom o právoplatnosti tohto rozhodnutia. Zapisím sa vyhlasení o verejnom vyhlasení rozsudku. Žalobca osobne, žalovaný nikto. Dobre, vypočujte si stručné odôvodnenie. Predmetom tohto konania je žaloba o neplatné skončenie pracovného pomeru výpovede z dôvodu, že výpoveď nebola prerokovaná s odborovou organizáciou, ktorej je žalobca členom. Žalovaný vo výpovedi uplatnil alebo výpovedné dôvody neuspokojivé plnenie pracovných úloh podľa paragrafu 61 písmeno B, bod 4 zákonníka práce a porušenie pracovnej disciplíny podľa paragrafu 61 písmeno E zákonníka práce. Žalobca zároveň žiadal, aby súd určil, že pracovný pomer trvá. Na základe vykonaného dokazovania o zhodnotení jeho výsledkov za použitia ustanovení paragrafu 230, paragraf 61 písmeno B, bod 4 zákonníka práce, paragraf 61 písmeno B zákonníka práce, paragraf 64 zákonníka práce, paragraf 87 zákonníka práce, 79.1 zákonníka práce, dostal k záveru, že žaloba je časťou určenia platnosti skončenia pracovného pomeru výpovede od dôvoda. Pokiaľ ide o uplatňovaný dôvod neplatnosti výpovede žalobcom z dôvodu, že nebola splnená hmotnoprávna podmienka, a to predchádzajúce prerokovanie výpovede so zastupcami zamestnancov podľa paragrafu 84
zákonníka práce súd konaní ustalil, že v čase doručovania výpovedí žalobcovi je do 25.5.2018 žalobaného neposledí zastupcie zamestnancov a teda ani odborový zväz GIN dovedené vyplýva z oznámenia odborového zväzu GIN adresovaného žalobanému, že odborová organizácia GIN podľa paragrafu 210 zákonníka práce písomne informovala žalobaného. Po začiatí svojho pôsobenia ožalovaného od 1.2.2018 ako zastupce zamestnancov, ktorý zastupuje viacerých zamestnancov žalovaného, avšak vzhľadom na ochranu osobných údajov ich nemôže bez ich súhlasu zverejniť. S poukazom na uvedenie sa podmienka predchádzajúceho prerokovania výpovedí so zastupcami zamestnancov pre platnosť výpovedí nevyžadovala. Súd ale ex offo skúmal formálne podmienky platného skončenia pracovného pomeru výpovedou z dvoch výpovedných dôvodov, a to podľa paragrafu 63.1 písmeno D po 4 a podľa paragrafu 63.1 písmeno E zákonníka práce. Porušenie pracovnej disciplíny ako dôvod výpovede bolo výpovedí skutkovo vymedzený nedodržiavaním bezpečnostných predpisov, nekorektným jednaním s nadriadeným obalom pracovných pokynov, nerešpektovaním pokynov nadriadeného pre výmluvy a bezprávnosti priebeh práce výrobnej, ale s poukazom na predchádzajúce písomné upozornenie žalobcu zo dňa 18.10.2017. Dobrý deň. Páči sa. Z písomných upozornení na súdkovaní pre opatrenie, že žalovaný súvodí s ustanovením paragrafu 61 písmenového zákonníka práce písomne upozornil žalobcu na možnosť skončenia pracovného pomeru výpovedou pre porušenie pracovnej disciplíny, a to počas posledných 6 mesiacov pred novým porušením pracovnej disciplíny a podaním výpovede. Výpoveď zo dňa 24.3.2018 bola žalobcovi doručená 25.3.2018 žalovaným za prítomnosti svedkov na predkone, že žalobca odmietol podpísať prevzatie výpovede. Ďalšou podmienkou pre platné podanie výpovede z dôvodu porušenia pracovnej disciplíny, okrem už predchádzajúceho písomného upozornenia na možnosť skončenia pracovného pomeru výpovedou, je v zmysle paragrafu 63.6 zákonníka práce nevyhnutné, aby zamestnávateľ ešte pred podaním výpovede oboznámil zamestnanca s dôvodom výpovede a umožnil mu vyjadriť sa k nemu. Na splnenie uvedenej podmienky zákonník práce neurčili žiadne lehoty ani nestanovili časové minimálne. Poprosím vás, vypnite si mobilné telefóny. Ani žiadne lehoty ani nestanovuje časové minimálne ani maximálne doby, v ktorých právo zamestnanca vyjadriť sa k dôvodom výpovede trvá. Zároveň nevyužitie práva zamestnanca vyjadriť sa k dôvodom výpovedi spočívajúcim porušením pracovnej disciplíny nemá vplyv na platnosť výpovede. Ako vyplýva z výsluchu bývalého konateľa žalovaného inžiniera Murdaša písomnej výpovedi z 24.1.2018, výpoveď doručoval žalobcovi dňa 25.1.2018 o 5.50 hodine ráno ešte ako bývalý konateľ spoločnosti inžinier Miroslav Murdaš, pričom pri doručovaní výpovedi boli prítomní svedkovia vystrašení Miri Muščák. Výpoveď bola podložená na pomenutie ambicovú výpoveď žalobcovi prečítal. Žalobca si výpoveď prezal, odmietol podpísať výpoveď. S poukazom na uvedené súd nemal v konaní preukázané splnenie povinnosti žalovaného pred podaním výpovede oboznámiť žalobcu s dôvodom výpovede a umožniť mu vyjadriť sa k nej. Tvrdeniu žalovaného, že žalobca bol bývalým konateľom, Murdašom informovaný o dôvodoch výpovede a mal možnosť sa týmto aj vyjadriť, čo však sa neurobil, sú uvádza, že uvedené splnenie povinnosti sa viaže k štádiu ešte pred podaním výpovede, pričom bývalý konateľ žalobcovi doručoval výpoveď zo dňa 24.1.2018, dňa 25.1.2018. Napriek tomu, že mene žalovaného podajú vždy dvaja konateľné spoločenia, výpoveď bola podpísaná mene žalovaného konateľmi spoločnosti, bývalým konateľom a Lubomírom Najzlánom. Do žalobcom konal iba bývalý konateľ inžinier Roslav Najzláš. Na základe uvedeného je súdom návrhu, že neboli splnené podmienky skončenia pracovného pomeru výpovedou z dôvodu porušenia pracovnej disciplíny podľa paragrafu 61 písmeného zákonníka práce. Pokiaľ ide o dôvod skončenia pracovného pomeru pre neuspokojivé plnenie pracovných úloh podľa paragrafu 61 písmeného 4 zákonníka práce, po výpovedi skutkovo vymedzenia ako prerušenie pracovnej činnosti, vyrušovanie osobných zamestnancov, opúšťanie pracovného miesta, súd nemal v konaní pre platnosť výpovedi z tohto dôvodu za preukázané, že by žalovaný žalobcu v posledných 6 mesiacov písomne vyzval na odstránenie týchto nedostatkov a žalobca ich v primeranom čase neodstránil. Túto skutočnosť konaní nerozporoval ani žalovaný. Z uvedeného dôvodu mám súd za to, že neboli splnené podmienky skončenia pracovného pomeru výpovedou ani z dôvodu neuspokojivého plnenia pracovných úloh. Žalobca sa žalobou zároveň domáhal určenie, že pracovný pomer medzi žalobcom a žalovaným založeným pracovnou úmluvou z dňa 6.6.2017 trvá.
Podľa paragrafu 79 odsek 1 zákonníka práce, ak zamestnávateľ dal zamestnancovi neplatnú výpoveď alebo ak s ním neplatne skončil pracovný pomer okamžite v skúšobnej dobe a zamestnanec oznámil zamestnávateľovi, že trvá na tom, aby ho nadalej zamestnával, jeho pracovný pomer sa neskončí, v výniku, ak súd rozhodne, že nemôžno od zamestnávateľa spravodlivo požadovať, aby zamestnanca nadalej zamestnával. Oznámenie zamestnanca zamestnávateľovi, že trvá na tom, aby ho ďalej zamestnávateľ, aby ho ďalej zamestnával, môže zamestnanec urobiť kedykoľvek po tom, čo mu zamestnávateľ dal neplatnú výpoveď alebo s ním neplatne zrušil pracovný pomer okamžite alebo v skúšobnej dobe, najneskôr ale do pravoplatného rozhodnutia súdu, ktorým bolo určené, že skončenie pracovného pomeru je neplatné. Súd mal v konaní za preukázané, že žalobca pred podaním žaloby žalovanému neoznámil, že trvá na ďalšom zamestnávaní. Uvedené oznámenie o trvaní zamestnania bolo v danom prípade nahradené doručením žaloby žalovanému dňa 18.6.2018, ktorou sa žalobca tohto určenia domáha. Spornou skutočnosťou ostalo to, či má pracovný pomer naďalej trvať, alebo či od žalovaného nie je možné spravodlivo žiadať, aby žalobcu naďalej zamestnával. Tým žalobca žiadal, aby súd rozhodol, že pracovný pomer naďalej trvá žalovaný, žiadal, aby súd rozhodol o skončení pracovného pomeru. Takéto posúdenie prináleží súdu po vyhodnotení všetkých okolností daného prípadu. Žalovaný vo svojom prospech teda by súd rozhodol o skončení pracovného pomeru, poukázal na správanie žalobcu, ktorý dlhodobo opakovane nie je schopný dodržiavať pracovnú disciplínu, rešpektovať pokyny nadriadených zamestnancov, čo má negatívny dopad na pracovnú morálku vysokého počtu ľudí zamestnancov žalovaného, ktorí pracovali v rovnakej hale, ďalej poukázal na nenapraviteľne narušené dôvody medzi žalovaným žalobcom, najmä z ohľadu na incident z januára 2018, kedy žalobca bez súhlasu žalovaného umožnil pani Remedy ako neoprávnené osobe voľne sa pohybovať prístrojov žalovaného a vypotovať z týchto prístrojov obrazovo zvukové záznamy, ktoré boli neskôr zverejnené na internete a sú tam dodnes. Daných záznamov sú negatívnym spôsobom vyprosení viacerých zamestnancov žalovaného, ktorí ten zo zásad do svojich osobnostných práv znášajú veľmi zle doteraz, majú pochopiteľne obavy z ďalšieho pôsobenia žalobcu žalovaného. Neakceptovateľné správanie pána Dania, ktorého žalobca vždy účastní, pokračovalo aj na jednotlivých pojednávaniach na súde, kedy pán Dania opäť značne dehonestujúco vykresloval žalovaného a zároveň dôvodne zasahoval do osobných svojich práv a týchto zamestnancov žalovaného, ktorí dobrej viere chceli splniť svoju občiansku povinnosť a podať výpoveď a jednotlivých pojednávaní sa účastnili. V neposlednom rade žalovaný poukázal na absolútny vlastný prístup žalobcu k plnení svojich procesných povinností alebo vzťahu k jeho využívaniu procesných oprávnení v prebiehajúcom súdnom spore, v dôsledku ktorých zbytočne dochádzalo k nedôvodnému predĺžovaniu súdneho sporu a jeho vecnému neriešeniu a celé toto konanie jednoznačne nasvedčuje, že žalobcov formálny úmysel byť ďalej zamestnaný od žalovaného je vyvrátený. Súdu bolo zaslané aj písomné stanovisko zamestnaneckej rady. Žalobca svoj návrh, aby ho žalovaný naďalej zamestnával, neodôvodnil konaný bol pasívny dôvodom žalovaného, aby súd rozhodol o skončení pracovného pomeru svojich jednotlivých. V danom prípade po zvážení všetkých okolností prípadu súd dospel k záveru, že žalovaného nemôžno spravodlivo žiadať, aby žalobcu ďalej zamestnával, že to rozhodol, že pracovný pomer žalobcu skončí dňom rozhodnutia súdu. Dle samotného žalobcu, ktorý umožnil pánovi Daniovi voľne sa pohybovať v prístroji žalovaného, vyhotovať obrazovo zvukové záznamy, ktoré boli zverejnené na internete, sú tam dodnes, pričom záznamov sú negatívnym spôsobom vykreslení viacerí zamestnanci žalovaného, napríklad sekretárka žalovaného, ktorej sa predmet sporu ani nedotýka narušený vzájomný dôvod medzi žalovaným žalobcom. Naviac, keď sa uvedené rozhodol žalovaný riešiť podaním trestného oznámenia na pána Dania, ktoré bolo odovzdané na priestupkové konanie. O nároku na náhradu trokonania súd rozhodol podľa paragrafu 262 odsek 1 spojený s paragrafom 253 odsek 1 civilného sporového poriadku. Priznal žalobcovi voči žalovanému nárok na náhradu trokonania rozsahu 100%, pretože žalobca bol v konaní úspešný. Nevyhovujúcej časti učenia rozhodnutie záviselo od úvahy súdu, preto toto rozhodnutie nebolo možné priradiť k neúspechu žalobcu. V zmysle paragrafu 262 odsek 2 civilného sporového poriadku o výške náhrady trokonania rozhodný súd po pravoplatnosti tohto rozhodnutia samostatným uznesením, ktoré vydá súdny úradník. Proti tomuto rozsudku je prípustné odvolanie v lehote 15 dní od doručenia rozsudku na Dunajšom súde. Rozsudok vyhlásený, odôvodnený, bolo dané poučenie. Dňa 15.8.2019, zapisujem sa skončená podpísaná o 8.12 hodinu. Ja vás poprosím chvíľočku, si počkajte vonku, doručujem vám písomnú výpoveď.